Ahojte, som Marian a som prezident Slovenskej asociácie pre tlačenie rukou. A keď mnohí neviete, pretlačenie rukou je šport, ktorý je oficiálne zavedený. Má Slovenskú asociáciu, Európsku federáciu, Svetovú federáciu. Súťaží sa v stoji, za špeciálnym stolíkom, kde sú podložky na lakte. A motívom je pretlačiť súpera, položiť ho na podložku a tým pádom zvíťaziť zápas. Pretlačanie je ideálny šport pre všetky vekové kategórie, ale súťažné pretlačanie je od 14 rokov. To je juniorská kategória od 14 do 18, potom je seniorská do 40 rokov a od 40 máme už masters, čiže máme kategórie aj pre starších pánov a dámy. Samozrejme, ako som spomenul, dámy, pretlačanie je aj pre mužov, aj pre ženy. Na Slovensku je množstvo regionálnych školských súťaží. Máme ako, myslím si, jediný na svete vynikajúcu juniorskú študentskú súťaž. Volá sa Silná ruka stredoškolákov, ktorá prebieha na jeseň pred zimou a je to na všetkých stredných školách na Slovensku, kde víťazi postupujú potom na oblastné a na celoslovenské finále do Bratislavy. Okrem toho máme súťaže, máme Slovenskú ligu pretlačania rukou, ktorá má 4 kola. Víťazi postupujú, teda najlepší podľa počtu získaných bodov postupia na majstrovstvá Slovenska. Okrem samozrejme domácich súťaží sa naši športovci najúspešnejší zúčastňujú množstva medzinárodných súťaží. Z tých medzinárodných máme jednu aj my, Seneckú ruku, ktorá patrí medzi najväčšie v Európe. A samozrejme tí najlepší sú v reprezentačnom výbere, ktorí potom reprezentujú Slovensko a myslím si, že veľmi úspešne na majstrovstvách Európy, majstrovstvách sveta. Slovensko sa na medzinárodných súťažiach zúčastňuje od roku 1994 a som hrdý, že môžem povedať, že ani jeden rok sa slovenskí pretlačači nevrátili bez medaily. Momentálne naši úspešní reprezentanti získali za tých 19 rokov 290 medailí z majstrovstiev Európy, majstrovstiev sveta. Medzi najúspešnejšie krajiny samozrejme patria Rusi a bývalé krajiny Sovietskeho zväzu. Z tých nesovietských krajín, to nazvem tak, sú veľmi silní nordické krajiny. Švédi majú veľmi silnú ženskú časť reprezentácie, samozrejme Brazílčania. Čo sa týka našich, tak na počet obyvateľstva si myslím, že sme veľmi úspešní. Napríklad na posledných majstrovstvách sveta v Kazachstane sme získali 4 zlaté medaily. Ako každý šport, aj pretlačenie rukou má samozrejme svoje hviezdy. Ja som veľmi rád, že na Slovensku môžeme povedať, že máme takéto hviezdy. Jedno z tých najväčších, nielen slovenského, ale celosvetového pretlačenia rukou je Jan Germánus z Revúcej, ktorý je 13-násobný majster sveta. Na svete je len jeden športovec, a to je Rustam Babajev z Ukrajiny, ktorý má titulov majstra sveta viac. Okrem neho samozrejme máme viacerých veľmi úspešných. Z tých posledných spomeniem Luboja Gnešáka, ktorý je viacnásobný majster sveta, Lucia Debnárová, majsterka sveta, tiež niekoľkonásobná, a momentálne posledná posila z Ukrajiny, ktorá momentálne preteká za Slovensko, Snežana Babajeva, ktorá po prvom vystúpení na majstrovstvách sveta v Kazachstane hneď získala 2 tituly majsterky sveta. Takže perspektíva je to veľmi veľká, myslím si, pre každého. Tým, že pretlačanie rukou nie je olympijský šport, nechcem povedať, že je ľahké stať sa majstra sveta. To vôbec nie je pravda. Je to veľmi ťažké, ale predsa len ten priestor dostať sa do tej reprezentácie väčší, takže ja by som vás všetkých pozval. Pretlačanie športov je náročné len na výdrž, silu a chuť. Inak stačí trénovať buď za stolíkom, alebo v posilovni, nabrať troška švih, výdrž, techniku. A ideálne je pozrieť sa na našu stránku e-mail webovú www.artsport.sk, kde je zoznam klubov, kde si nájdete svoj klub na blízkosti svojho bydliska, prídete, tam vám tréneri poradia a dúfam, že rozšírite naše rady. A či už na študentské súťaže, alebo potom na súťaže prvej ligy, radi vás privítame. Naše súťaže nie sú zatvorené, sú otvorené pre každého záujemca, čiže všetci príďte, vyskúšajte si a staňte sa pretláčačmi, úspešnými pretláčačmi Slovenska. Fun for.